Vítajte pri dnešnom videu. Dnes si predstavíme enduro od značky Sun, a to model Kern N v najvyššej výbave Factory. Značka Sun je nová v našej ponuke, takže pre tých, ktorí ju nepoznajú, poďme si niečo v krátkosti o nej povedať. Sun je francúzska značka bicyklov, ktorá začala výrobou BMX už v roku 1982. V roku 1988 predstavila svoj prvý pevný oceľový MTB bicykel. Dnes vyrábajú od zjazdových modelov cez XC, BMX až po cestné aeromodely. Počas svojej histórie zaznamenala značka viaceré víťazstvá v zjazdovom týme na svetovom pohári. Model Kern N patrí vôbec ku najúspešnejším modelom značky z pretekárskeho prostredia. Jazdci, ktorí na tomto modeli jazdia EV, skončia v top 10 najlepších. Bicykel má celokarbónový rám, 29-palcové kolesá a zdví 155 mm vzadu a 160 mm vpredu. Z týchto parametrov je zrejmé, že je určený pre tých, ktorí vyhľadávajú ťažší terén alebo bikeparky. Tento model využíva systém pruženia Horstling, u nás známy aj ako štvorča. Bicykle s odpružením Horstling sú charakteristické čapom umiestneným pri zadnej osi na konci spodného ramena. Geometria bicykla nie je nijak zvlášť revolučná, no za to je rozhodne funkčná. Pri veľkosti M tu máme e-reach 456 mm, dĺžku zadnej stavby 439 mm a hlavový uhol 65,5 stupňa. Sedlový uhol patrí ku tým strmším a má hodnotu 77 stupňov, čo rozhodne oceníte pri strmých stúpaniach. Celkový pocit z posedu je taký, že sa cítite uložený pekne v strede bicykla. Karbónový rám je dostatočne robustný a pevný, čiže pri jazde nehrozí žiadne prehýbanie. Tlmič je tu pružinový Formula Mod, ktorý je schovaný v robustnom váhadle. Od špiny z kolesa ho chráni malý blatník. Nevýhodou tohoto uloženia je, že sa nedostanete ku nastaveniu odskoku bez toho, aby ste museli vybrať tlmič von. Ďalšia vec, na ktorú treba myslieť, ak jazdíte aj v blate, je, že v priestore pod tlmičom sa ľahko hromadí špina. Samotný tlmič ponúka nastavenie kompresie, odskoku a možnosť uzamknutia. Zaujímavosťou tohoto tlmiča je systém CTS, čo znamená Compression Tuning System, a umožňuje vyhľadiť si odpruženie do posledného detailu. Vidlicu tu tiež nájdeme od značky Formula, a to model Selva S, so zdvihom 160 mm a priemerom vnútorných nôh 35 mm. Táto vidlica je sen všetkých, ktorí sa radi hrajú s nastavením. Vidlica ponúka možnosť nastavenia odskoku, rýchlej a pomalej kompresie, možnosť uzamknutia a rovnako ako tlmič aj systém CTS, s ktorým si vyladíte vidlicu presne podľa vašich predstáv. Jednoducho vymeníte ventil vo vidlici, čím sa zmení tok oleja a tým aj celá charakteristika vidlice. Keby som mal vymenovať všetky parametre tejto vidlice, tak by na to bolo potrebné samostatné video. O pohon sa stará kombinácia SRAM X01 Eagle a karbónových kľúk FSA. Kazeta má rozsah 10 až 52 zubov a vpredu je prevodník s 32 zubami. Brzdy sú tu štvorpiestikové Formula Cura 4. Brzdy ponúkajú dostatočnú silu s dobrou kontrolou dávkovania. Kotúče majú priemer 203 mm vpredu a 180 mm vzadu. Kolesá máme karbónové DT Swiss 1501. Myslím, že táto voľba poteší mnohých jazdcov. Plášte sú tu presne také, aké by sme chceli, aby výrobcovia dávali na všetky enduro bicykle. Maxxis DHF a DHR s bočnou ochranou Double Down a zmesou Max Grip vpredu. Sun Kern v najvyššej výbave Factory ponúka takmer všetko, čo má mať poriadny enduro bike. Kvalitný rám, pružinový tlmič, kvalitnú vidlicu, spoľahlivé brzdy, karbónové kľuky a karbónové kolesá na kvalitných plášťoch. Tento bicykel odporúčam všetkým, ktorí si chcú kúpiť hotový bajk a zároveň sa chcú odlíšiť a jazdiť na bajku, ktorý v našich končinách bežne nevidíte. Dúfam, že vám toto video pomohlo pri rozhodovaní.
Ak sa vám video páčilo, dajte klik na odber, like alebo nám nechajte koment. Vidíme sa pri ďalšom videu.